Toto je normálny skyblock a toto je modovaný skyblock. Hneď ako som sa spawnul, som išiel postaviť cobblestone generátor, ktorý som troška pokašľal. Nie, prečo som tam dal oba ľady? Potom som položil lávu a môžeme ísť ťažiť. Ale trochu som zabudol na krompáč, tak som musel vyťažiť strom, čo tam mám a nejaký si urobiť. Potom som už teda konečne išiel ťažiť ten cobblestone. Keď už som nejaký naťažil, začalo sa s úpravami okolia a stavbou novej mob trapky. Vykraftil som teda nejaké sleby. Keď som ich spravil, potom som postavil cestu a základ pre novú mob trapku. A po základe nasleduje zvyšok mob trapky. Lenže potom som si chcel od toho trošku oddychnúť, tak som začal stavať schody dole. Ale u mňa sa neoddychuje nejak inak, iba prácou. Tak som začal stavať provizornú farmu na stromy. Keď som mal nejaký základ, tak som išiel doťažiť ten strom, čo tam bol a taktiež zahasiť ohne okolo cobblestone generátoru. Výhoda tohto modu je, že stromy sa tu ničia 300 krát rýchlejšie. No pozrite sa sami. Potom som teda položil hlinu, na ktorú neskôr pôjdu saplingy. Neskôr som tam dal teda aj tie saplingy. Potom som začal stavať cestu k najbližšiemu ostrovu. Lenže už sa mi nechcelo, tak som sa vrátil naspäť. No a toto je môj dom. Potom som išiel sťažiť stromy, čo mi vyrástli. Ale zničila sa mi sekera, tak som musel vykraftiť ďalšiu. Potom som teda znova išiel ťažiť stromy. Mám taký pocit, že v tomto dieli ťažím buď stromy alebo cobblestone. Dokopy nič iné tu nerobím. Potom som sa vydal na ostrov, ku ktorému som v offscreene postaval most.
Tam som naťažil bahno, aj keď neviem na čo. Skrátka, možno sa v budúcnosti bude hodiť. Potom som sa teda vrátil domov. Keď som prišiel domov, išiel som zabíjať monštra do mojej mob trapky. Ale nič moc tam nebolo, takže ma to rýchlo omrzelo. Rozhodol som sa, že zo svojho pôvodného ostrova spravím kamennú placku. Tak som vykraftil slaby a išlo sa na to. Na nešťastie sa mi tam spalnul Enderman, ktorý ma čoskoro zabil. Výhoda tohto modpacku je, že keď zomrieš, ostane tam mŕtvola, ktorej ostanú tvoje veci. Na nešťastie to nefunguje pri pádoch do vojdu. A tú mŕtvolu tak ľahko neodstrániš. Nie, ono to nejde dať preč. No a kým to dorábam, tak vám ďakujem za zhliadnutia. Bol by som veľmi rád, keby ste dali like a odber. A do komentov mi napísali, čo mám v tomto svete ešte robiť. Osobne už nič mi nenapadá. Tak teda čaute, vidíme sa u ďalšieho videa.